Čaute ľudia, prišiel mi balík Spiro SR, ideme si ho rozbaliť a toto je prvé video, v ktorom rozprávam, v ktorom môžete počuť môj hlas. Ďakujem za 34 odberateľov, už by som chcel dosiahnuť tých 50 odberov, tak fakt snažme sa ľudia, prosím. Dokonca som rozbalil ten balík skôr, mali by tam byť ešte 15 odberov. Nevedel som sa dočkať, je to aj moja chyba trošku, ale tak ideme na to, nebudem to zdržovať. Vyzerá takto, ešte nikdy mi neprišla takáto fólia v tom, alebo čo to je. Takýto balónik, ani takýto kartón mi tam ešte nikdy neprišiel, tak som trochu zvedavý, že čo tam bude. Inak balíček stal 72 € a je celkom malý a malo by tam byť 6 ohňostrelov, takže uvidíme na to, či mi to všetko zaslali. Dám ešte kôž, aby som mal a ideme na to. Sa vám, keď vyberiem všetku tú fóliu a budú tam len veci. Dobre ľudia, už som tak všetko vybral, už môžete vidieť tých 6 majorov, takže ideme si ukázať najprv majorov. Jeden má dokonca 72 gramov. Takto vyzerá ten major, má 9 rán, 20 mm, strašne dobrý ohňostrel, má 72 gramov, čo je mega super a stojí 4,50, takže určite odporúčam. Pozrite ľudia, koľko majorov tu mám, všetko bude odpalovať, nebojte sa, nič nepredávam, všetko odpalím a ideme na ďalšie veci z objednávky. Ďalšia vec, tu je Explosive Ball, Zombum, tie dumbumkové som asi nenašiel, alebo neviem prečo tam neboli. A mám tieto zombum. Zastaví, že sú trošku menšie než tie toto dumbumové, ale nevadí, sú aj lacnejšie, takže budeme ich určite skúšať. Ako ďalšie som si kúpil zápalnú šnúru, lebo už mám fakt, že málo, mám tu tak 2 metre, ale mám toľko ohňostrelov, takže keď budem robiť single shoty, takže bude sa mi určite hodiť. Toto som fakt nečakal, kúpil som si Doom F3 a je to veľké asi ako moja ruka, celé balenie, ale fakt super petardy sú to, majú 0,6 gramu. Sa mi zdá, je to kategória F3 a sú fakt kvalitné. Myslel som si, že sú trošku väčšie, je veľká asi ako moja ruka, ale tieto vám tiež odporúčam, sú tiež mega dobré. Ako ďalšiu vec vám odporúčam tieto Dragon Eggy, majú ich tam teraz za 40 centov, neviem koľko tam je teraz kusov, ale asi 4 kusy alebo koľko, ale určite ich odporúčam, stoja 40 centov, takže fakt si ich chodte kúpiť. Ľudia, ako darček som zase dostal Spiro SR petardy, je to ako small silver cracker, pol gramu a podľa mňa tieto sú o hodne lepšie, lebo Ježiš, padlo mi to. Je to Spiro SR značka, takže je to podľa mňa lepšie. Ideme na ďalšiu vec. Tak ako ďalšiu vec, tu mám tieto Dumbum Middle Green Red. Neviem ako teraz, aké tu budú, ale asi budú red. Ale prišlo mi to trošku divne zabalené. Bol tam tento tu alebo není tam tá vec, iba trošku jej tam je. Neviem prečo, ale tieto petardy mám strašne rád, tak si ju rovno aj pozriem, lebo už som mu neodpaloval asi že 2 týždne alebo 3. Takže ideme na to. Takže takto vyzerá Dumbum Middle Red. Má 1 gram. Toto vidíte, je to od Klasku. Strašne dobrá petarda, určite odporúčam. Chcel si kúpiť aj tie staré Dumbum Middle, ale tie stoja 40 €, takže to až niekedy na budúce ich kúpim. Ľudia, už tu máme takúto kopu. Ideme ešte vybaliť tie ďalšie veci. Ako ďalšia vec, tu máme Cobra 1. Strašne som ich chcel vyskúšať. Mám tu dokonca aj Cobry 2 a budeme robiť test týchto dvoch petard, ale ideme si ich ešte pozrieť, lebo tieto som fakt nikdy v živote nemal a chcem ich pozrieť. Cobry 2 som rozbalil. Akože knot není až tak kvalitný, ako som si myslel. Myslel som si dokonca aj, že sú akože plastové úcpavkové, takže trošku ma sklamali, ale mala by mať 1 gram, čo už celkom veľa, takže vyskúšame a sú aj dokonca väčšie, o dosť väčšie než tie Dumbum Middle, takže určite vyskúšame s tými Cobrami 1. Ako ďalšie tu máme Cobry 1. Toto už je úplne iná petarda oproti tým Cobram 2. Máte tu 20 kusov, vyzerá tá petarda takto. A toto som fakt nečakal. 1 Cobra 1 má 0,15 gramu. Tu je to dokonca napísané. Takže určite vieme, teda už asi vyhrá, ale určite si porovnáme obidve. Ešte som zabudol povedať, že v Cobry 2 stoja 2,60. Máte tam 10 kusov, má to 1 gram. 1 petarda. A Cobry 2 stoja 3,90, skoro 4 €. Máte tam 20 kusov a 0,15 gramu, takže iba na porovnanie som si to kúpil, ale tie Cobry 1 vám fakt, že neodporúčam. Balíček je prázdny, ale ešte tu máme jednu jedinú vec a to sú tieto tu Achtung 5G, 4 kusy, strašne dobrá petarda. Je celkom drahá, za tie peniaze by ste si vedeli kúpiť 2 30, možno tak 1 30, možno 2. Ale Achtungy som vždycky chcel, mám ich rád. Aj Megatrony sú dobré, aj Zombumy sú dobré, aj Black Death je dobrý. Ale ja mám rád najviac Achtungy, lebo sú najpeknejšie proste, takže ideme si ich pozrieť. Takže Achtung 5G dá sa pretrepať, je to 5 gramová petarda. Strašne dobrý, kvalitovo je urobená, má štuplové úcpavky, ktoré sú strašne dobré.
Petarda je úplne tvrdá, úplne dobrá. 4 kusy stoja 17 € na Pyro SR, čo je celkom drahé, by som povedal, ale fakt, že kvalitné petardy sú o mnoho lepšie než Dum Bum 5G, ale zase Dum Bum 5G sú o hodne lacnejšie, takže urobte si názor sami, ale ja odporúčam viac Achtungy, ale Dum Bum 5G sú trošku slabšie, ale sú zase lacnejšie, takže tak. Ideme si zoradiť všetky tento tu balík, urobíme si nejakú kopku a toto bude záver videa. Takže ľudia, toto je moja objednávka z Pyro SR za 72 €. Najdrahšia vec z objednávky sú tie Achtungy a druhá najdrahšia vec sú tie všetky ohňostroje. Ľudia, balík je fakt, že prázdny, ale mám tu ešte jednu vec pre vás, ktorú by som vám rád chcel ukázať. Takže ľudia, toto je tá vec. Podarilo sa mi zohnať dve Dum Bum 30 kategória F4 predajná na preukaz. Ľudia, tieto petardy sú fakt silné, iba odporúčam fakt tým skúseným. Dokonca aj ja to budem odpaľovať s dospelou osobou, takže si nemyslíte, že to neodpaľujem s dospelou osobou. Takže tak, ľudia, toto bude už záver videa, chcel som vám len ukázať, že ich mám, akože bude to celkom pekná petarda. Sú dokonca lacnejšie tieto 30 než tie Achtungy, takže fakt, že 26 € za 4 Dum Bum 30 a 20 € skoro za 4 Achtungov, čo majú 5 gramov a 30 majú 30 gramov. Toto je záver videa, ľudia, budem sa s vami lúčiť a čau.